Už nie ten začiatok cesty ponúka takéto krásne výhľady a s týmto počasím tak to bude fakt zážitok. Momentálne stúpam hore na hrebeň, ktorým sa dostanem do Bachledovej doliny, ale nepôjdem až celkom do Bachledovej doliny, ale v polke odbočím vľavo a zbehnem cyklotrasou do Osturne a ďalej budem pokračovať na Poľsko. Tie trasy okolo Ždiaru sú veľmi pekné a je tu fakt z čoho vyberať, či už smerom na Tatranskú kotlinu alebo Lendák
aj táto veľmi pekná cesta, ktorou ja smerujem do Vachledovej doliny. A samozrejme po ľavej strane máme Osturňu a tie epické výhľady sú tam určite krásne. Kto to pozná, tak dá mi za pravdu. Ale ja by som dneska chcel ísť ešte troška ďalej ako do Osturne až do Poľska smerom na prvú obec, ktorá tam je v Poľsku. Tie výhľady by tam mali byť fakt veľmi pekné. Naposledy to nevyšlo, chytili ma tam vojaci, ale tento fanný príbeh poviem troška neskôr, keď sa budeme blížiť k tomu miestu. Momentálne si užívam túto cestu a krásne jesenné počasie. Konečne prestalo fúkať. Sice je len okolo 9 stupňov, ale na bicyklovanie je to ideálne počasie. Za chvíľu sa blížim k miestu, kde budem stáčať vľavo a zjazd do Osturne. Tak a tu sme už pri rastcestníku Magurka a ja pôjdem vľavo. No, tu vyzerá na pekné blato. Ale ideme dole, tak je to stále lepšie, ako keď som šiel hore. Po tom blate. Ja si dám asi dole okuliare, lebo fakt nič nevidím. Ale no tak, tak toto som. Tak začiatok ťažší. Poriadne blato. Troška vyňam z lesa, tak malo mi to byť také troška viac preschnuté. Vlastne smerujem tam za ten kopec a mal by som sa dostať do obce Osturňa. Som rozmýšľal túto cestu či z hora alebo z dola, ale myslím, že som urobil správne rozhodnutie ísť z hora, lebo v tom blate bojovať hore kopcom asi nie je nič moc. Tak pozrite, ako je tu krásne. 360 stupňov. Keby to blato nebolo, tak absolútne dokonalá cesta, ale momentálne som v úseku, kde už je sucho a už mám tu aj nejaké veľmi pekné výhľady a myslím, že už vidím aj prvé osady v Poľsku. Fakt po asi 5 týždňoch veľmi zlého počasia, kedy som čakal na babie leto, ktoré nakoniec potom ani neprišlo, tak toto je zaslúžený výlet. Skôr mi to pripája, ako keby som šiel po hrebení na miesto zjazdu, ale ja sa nesťažujem, tie výhľady sú na všetky strany parádne. Tak to je, tak to áno. Ako známa slovenská pesnička, myslím, že môže byť.
Tam už vidím vysielač na Osturni. Ešte nás čaká asi veľmi pekný zjazd. Tak poďme na to. Tak tu máme zjazdy cez les. Už je tiež troška mokro, ale stále zjazdné. Len trošku opatrnejšie na tom blate. Sú tu tiež také úseky troška blatové, nevadí. Nádhera, pozrite. Červený kláštor pred nami a ikonické skály Brala už na poľskej strane. Pod nimi samozrejme rieka Dunajec. Priatelia, tak takýto jesenný les ja mám rád. Blato. Ideme asi troška do strmšej pasáže. Tak to je boj, to je, wow. Troška boj. Musím vyberať takú tú lepšiu stopu. Tie brzdy len tak brzdí akože pro forma. No, ten terén je horší tu, bohužiaľ. Nevadí, ale len pár 100 metrov a sme von a potom nás čaká krásny výšľap na taký kopček nad obec Osturňa. Skúsim tadiaľ. Nedá sa tu ísť rýchlejšie, bohužiaľ. Je to dosť strmé a hlavne vidíte tie rigoly, aké sú tu veľké. Je tu blato. Takže len pomaly dole. No, myslím, že sme vonku z toho najhoršieho. Takže vítajte v Osturni, v tejto rázovitej obci. Dobre, ja pôjdem za chvíľku vpravo na taký veľmi pekný kopec, síce dosť prudký, ale s týmto e-bajkom samozrejme nie je žiaden problém. A následne pôjdem smerom na Poľsko.
kopec nezačína od obce a musím povedať, že ten sklon je tu taký na parádu. Neviem koľko to je percent, ale sú tu úseky, kedy je to fakt veľmi strmé. No a tu je to miesto, kde poľská armáda na mňa vyskočila s dlhými automatickými zbraňami. A ako to vyzeralo, tak môžete si teraz pozrieť. Cześć. Wie pan, że jest zakaz. Jest zamknięta. Przejście tutaj. Czemu zamknięte? Rampa? Nie, tutaj zamknięte. O, nie wiedział sam. A dlaczego? Dużo imigrantów jest. No, Wie pan o co? Tak čo hovoríte? Belianské Tatry ako na dlani. Úžasná panoráma.